Ja vás zdravím, tu je Tomik. A konečne som sa dostal k nahrávaniu. Ty kokos, furt som bol v Trenčine, stále. Som v mojej izbičke, úžasnej. Mám tu teraz trošku bordel, kúkam niečo, kúkam telku. Tam budem nahrávať. Tam. Môžem vás teraz akože previesť v úvodzovkách po byte. Prvej časti bytu, hej. Takže začiatok vám ukážem, hej, že ako sa vchádza všetko. Takže tu sa vchádza. Ešte sú tu staré dvere, lebo tie potom budú tam, na druhej strane. Toto je druhá strana bude. Dobre, takže tu máme chodbu, hej. Tu sa ide do spálne. Tam teraz nechcem chodiť rodičom, hej. Sice som sám doma, ale je tam bordel, takéto veci. Zatiaľ máme chladničku a takéto blbosti, nejaké skrinky, tam je mikrovlnka, to mám ešte tu, staré. Potom sa to všetko bude kupovať nové. Tuto pozrite, koľko káblov je tu. Neskutočne veľa káblov. Tam router visí. Lebo fakt, nevedeli sme ho dať nikde inde, lebo iba tu bola zastrčka, ako čo sme mali. Tak nevedeli sme ho napojiť ako sieť, akože myslím, napájací kábel nikde inde. A tuto idú káble, jeden je prívod. A ostatné idú do mojej izby sem. A to je všetko. A ešte do jednej Wi-Fi. Takže tak, ako môžete vidieť, teda tu máme všetky veci, kanvicu a také blbosti. Tu je kúpeľňa. Tu vám ukážem. Tu až taký bordel nie je. Sprchový kút. Toto tu nebude, hej. Toto je blbosť, samozrejme, lebo to preteká spodkom. Ale toto nebude. Bude tu normálne sklo a takéto všetko. Tam mám ešte konečne šampón. Už sa aj sprchujem, bacha na to. Takto máme dva systémy, z vrchu aj akože sprcha. Potom umývadlo. Tu ešte bude skrinka, preto tento kábel bude tu skrinka, ktorá bude vlastne so zrkadlom a takisto aj osvietená po bokoch. Je tu pračka a záchod. Ten vám nebudem ukazovať. Ale jediné, čo sa mi páči na tom záchode, pozrite, že vám to nepadne. Že to ide pomaličky. Že proste nepadne to, aj keď zabudnete, že proste buchnete s tým, alebo teda, že môže to buchnúť, tak to nebuchne. No, tak. Takto ďalej sa ide teda do mojej izby, hej. Je tu dosť bordel, teraz je tu jojka, je tam burlivé víno práve. Teraz som prišiel z Trenčína, tak som sa ešte nestihol vybaliť, hneď som začal natáčať. Takto, tu mám posteľ, takto hneď vedľa onej. Sem na stenu pôjde ešte mapa Slovenska, fakt, to nebude taká holá stena. No, nábytok, ako môžete vidieť, tu mám svoj nahrávací stolík. Je to viac menej taký kút, ako by sa dalo povedať. Sem ešte, keby som sa dal nejakú stoličku, alebo niečo také, tak to mám proste ako kút, ako také. Čiže je to tu, mám tu chladič, ktorý používam doma, lebo jeden mám v Trenčíne, jeden mám doma. A doma mám tento, lebo je výkonnejší, je lepší, lebo je tam veľký ventilátor, neskutočne dobre to chladí. Tam mám ešte router, Wi-Fi, internetis. Upload som nameral prednedávno, teda naposledy, keď som bol doma, 75 megabit za sekundu. A sťahovanie 36. Či koľko? Fakt. Dobre, ešte som vám chcel povedať, že mám nový telefón. No nový. Už som niekde hovoril, že mám ten Yayu S2, čo je vlastne čínsky telefón. Je to jeden z najlepších čínskych telefónov. Som sa povedal na toľko. Je tam zaujímavá ukážka. Najlepších čínskych telefónov, lenže bol úplne mega. Predná kamera, zadná kamera Full HD, 30 fps, proste všetko mega, Full HD display. Rýchlosť, mal 8-jadrový procesor, 2 GB RAM, proste perfektné, ale nemal 4G. A ja mám teraz fanfón a mám 4G k tomu, teda na pol roka zadarmo, ak viete. Ja som si vymenil so sesterkou za S4. Lenže ako môžete vidieť, tá S4, moment, to zapnem tak, aby ste videli, nech tam je niečo biele. Zapnem si tam Google, to bude najlepšie. Google. A vidíte, že vidíte tu na ľavej strane, že je trošku prasknutý. To mi vôbec nevadí, S4 je mega telefón. Mám ju hlavne kvôli tomu 4G. Mám tento iPhone, kde mám jednu kartu, tuto mám 4G kartu. To je fakt rýchlosť na nezaplatenie. Fakt vynikajúca rýchlosť, nameral som tam neviem koľko, asi 12 alebo 13 megabitov. Môžem to aj pozrieť.
Ty vole, to už má 5 minút, čo vám šibe? Ale tak to bol ten Turbit, takzvaný. Sakra, to som opakoval po Gogovi. Nevadí. Dobre, toto je tá Wi-Fi, toto je nič, ale toto. Môžete si pozrieť. Download 21 megabit, upload 14. Takže môžem uploadovať Full HD vlogy z Intraku, ak sa bude dať. Fakt. To je fakt popiči. Dobre, idem sa asi pustiť do nahrávania niečoho určite. Neviem, či Bioshocku, lebo zase som si preinštaloval počítač. Tie savey niekde dať, ale Bioshock. Ako sa stať ako slávnejším youtuberom, že ako byť tak akože lepšie, ako, čo vidieť, ako baví. A bolo tam jedna vec, že hlavné je byť sám sebou. A čo je fakt, že ja keby som bol sám sebou pri tom Counter-Strikeovi, tak celé video by to bolo, ak by som mal vypípať, tak celé video by bolo píp, proste tak. Neskutočne nadávam pri tom, keď ma zabijú, takže tak. Dobre, asi to idem natočiť, uvidím ešte, dám sa dokopy, všetko si poupratujem ešte veci a tak. Dám si to prať. Dobre, to je všetko, ja sa s vami ľúčim, lebo už je to dlhé a vidíme sa vo videu. Čaute. Sakra.